Na Vojo dnes štartuje nová séria show Love Island. Svet sa lúči s britskou kráľovnou Alžbetou II a zomrel zakladateľ slovenskej streetwearovej značky Freak. Máme tu pondelok a s ním pripravené novinky z domova i zo sveta. Vítaj pri dnešných Fresh News. Novú sériu vzrušujúcej show Love Island a dnešné Fresh News ti prináša Vojo. Na Vojo dnes štartuje nová séria show Love Island. O 75 000 eur zabojujú títo súťažiaci. Z prvej desiatky súťažiacich sme si ešte nepredstavili 29-ročného Štefana z východu Slovenska, žijúceho v Prahe. Čo teba viedlo k tomu prihlásiť sa tento rok? Chcel by som si nájsť frajerku. Ideš sem hľadať normálne lásku, nemáš vo pláne intrigovať. Nie, ja nie som intrigár. Ja neviem ani klamať, takže ako pohoda. Ďalšou, ktorá si do vily prišla hľadať lásku, je Denisa. Z minuloročnej série Love Islandu nevidela ani jeden diel. To znamená, že do súťaže ide absolútne bez očakávania. Taká klišé otázka trošku, ale zaujímavá, ako by mal podľa teba vyzerať ideálny muž? Ideálny muž, tak aby bol pro mňa teraz sportovne založený a aby nelhal a aby bol verný. Krištof, a.k.a. The Rock, na prvé oslovenie od castingovky najprv nemal v pláne ani reagovať, ale nakoniec si povedal aj po prehováraní kamarátov, prečo by to neskúsil. Keď si sa na ňu spätne podíval, tak je tam niekto charakterovo, kto ti bol blízky, ku komu by sa vedel prirovnať? Hele, byl a myslím si, že zrovna Martin. Martin mi... Že víťaz! Áno, a mi to říkali teda hodne jakoby kamarádi, že som niečo nastal toho Martina. A ja, mne samotným to tak prišlo. Hanka je veľmi akčná a rada sa smeje. Hovorí, že človek ako ona ešte vilu nenavštívil. Uvidíme, či sú na to jej súperi pripravení. Existuje pre teba ideálny muž? Ne, pretože všichni máme chyby, ale když sa zamilujú a budú s ním šťastná, tak pre mňa bude ten dokonalý a ideálny. Posledným z prvej desiatky súťažiacich je Zbinek, ktorému sa páčia skôr nižšie dievčatá s vyšportovanou postavou a rovnako ako ostatní ide si do vily hľadať lásku. Chystáš sa intrigovať? Ne, nechystám. A čo ešte pustíš vo vile? Obľúbený track? Týka strašne posúvam Killina, takže asi nejaký song od nej. Nejaká Hannah Montana tam zahra? Určite môže byť. Druhú sériu československého Love Islandu si na Vojo môžeš pozrieť už dnes večer 19. septembra. Celý svet sa dnes lúči s britskou kráľovnou Alžbetou II. Dnes sa v londýnskom Westminsterskom opáctve konal štátny pohreb zosnulej britskej kráľovnej Alžbety II. Okrem členov európskych kráľovských rodín a zástupcov krajín Commonwealthu prišli aj mnohí svetoví politickí lídri. Pozvánku nedostali len predstavitelia Ruska, Bieloruska, Mianmarska, Sýrie, Venezuely a Afganistanu. Slovensko na pohrebe zastupovala prezidentka Zuzana Čaputová s partnerom Jurajom Rizmanom. Štátny smútok bude v Británii trvať až do 26. septembra. Podľa tradície by mal trvať 12 dní od úmrtia kráľovnej, avšak Karol III. Požiadal o jeho predĺženie o ďalších 7 dní po pohrebe svojej matky. Pohreb Alžbety II. Sa zrejme zaradí medzi najsledovanejšie prenosy storočia. Odhaduje sa cez 4 miliardy divákov. Domov dôchodcov si najal striptérku, ktorá vystupovala pred seniormi na invalidných vozíčkoch. Štátne zariadenie pre vyslúžilých príslušníkov armády v Tajvane zaplatilo striptérke, aby pobavila seniorov počas sviatku stredu jesene, významného sviatku v čínskej kultúre. Video z vystúpenia, ktoré natočil jeden z účastníkov a neskôr bolo zverejnené na sociálnych sieťach, sa rýchlo stalo virálnym. Zariadenie pre seniorov sa však stretlo s kritikou. Následne vydalo vyhlásenie, v ktorom uviedlo: zámerom akcie bolo pobaviť obyvateľov a urobiť im radosť. Veľmi sa ospravedlňujeme za spôsobené pohoršenie. V sobotu večer zomrel zakladateľ slovenskej streetwearovej značky Freak. Oliver mal 25 rokov. Oficiálne informáciu potvrdila samotná streetwearová značka cez instagramový profil Freak the World. Smrť 25-ročného Olivera vyšetruje polícia, tvrdí jeho sestra. Pôvodne sme v článku na webe informovali, že mladého zakladateľa slovenskej streetwear značky Freak museli hospitalizovať kvôli zraneniam po havárii. Sestra Natasha však refresheru povedala, že pôvodné zranenia nemuseli byť zapríčinené haváriou, ako tvrdili ľudia blízky bratislavskej modnej značke. Refresher sa s Oliverom rozprával v rozsiahlom rozhovore o streetwearovej komunite na Slovensku ešte pred rokom a pol. Celý rozhovor si môžeš pozrieť na našom YouTube. Link je v popise.
Európska únia plánuje aj v roku 2023 skvalitniť vzdelávanie a dať predovšetkým priestor mladým ľuďom. Už po tretíkrát mala predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyen prejav o stave Európskej únie. Rezonovali v ňom témy ako vojna na Ukrajine, energetická kríza, ale aj oblasť vzdelávania. Aké konkrétne kroky plánuje únia práve v skvalitnení vzdelávania urobiť? To sú tie pomocné nejaké programy, financovanie, ktoré Európska únia vie urobiť. Viete, že každý pozná Erasmus. Erasmus je program, ktorý členské krajiny Európskej únie pred nejakými 30 rokmi dvakrát zhodili zo stola, že to je úplne zbytočná vec. A nakoniec sa ukázalo, aká dôležitá vec to je. Predsednička Európskej komisie spomenula aj veľký počet pracovných miest, ktoré však nemá kto obsadiť. Tak nemusíme sa veľmi hlboko zamýšľať, aby sme vedeli, že nám chýbajú desiatky tisíc pracovníkov v oblasti informačných technológií. To vieme veľmi dobre. Okrem IT priemyslu sú však žiadané aj tak povediac bežnejšie pracovné pozície. V tej covidovej kríze sme si uvedomili, akí dôležití sú vodiči nákladných aut, ktorí nám dovážajú, prevážajú tovar, akí dôležití sú predavači v predajniach, akí dôležití sú čašníci. Čiže to sú všetko miesta, kde budeme potrebovať znovu oživiť, by som povedal, takéto remeslo. A nie, aby sa všetci dívali, že každý potrebuje mať 8 titulov z vysokých škôl a že to nás všetkých zachráni. Európska únia tak chce aj v roku 2023 dať čo najväčší priestor práve mladým ľuďom a podporovať v nich európske vlastenectvo, vzdelávanie a hrdosť na to byť Európanmi. Prešťus máme na konci, my ti želáme úspešný týždeň, no a vidíme sa vo štvrtok.